Celý diel nájdeš zadarmo na Hero Hero. Klikni na link v popise videa a uži si celú necenzurovanú časť. Exkluzívne poviem prvýkrát pravdu, ako to bolo. Ja, keď udriem moju frajerku, tak som na titulke. Že ja som mala chuť ťa fyzicky napadnúť. To je jedno, či máš pipinku alebo pitika, nechovaj sa jak hulva. Ti dala KO, že si zaspala z tej rany. Tá Roman je veľký jak mastodont. Političky sa pošľahali v klube, veď to je bizar úplný. No mi tam začala trhať vlasy. Si nemala pol roka drogy. Romana je dostatočne blbá, aby to urobila zadarmo. Čaute, vítajte pri ďalšom dieli politickej talk show Natvrdo s Filipom Sulíkom, to som ja. Skôr ma asi poznáte pod pseudonymom Sulíkov syn, alebo ako ma ešte ľudia poznajú podľa teba? Čo ja viem, ja ťa poznám ako Fiťko. Alebo možno ma niektorí poznáte pod pseudonymom Fiťko, alebo Fitík, alebo Ivanuško, ako mi hovorí môj otec, alebo proste Fiki. No a dnes ma poctila svojou vzácnou návštevou aktuálna opozičná poslankyňa, ktorá je team líderka pre zdravotníctvo, tak sa to hovorí. Musíš si už robiť lepšiu prípravu, keď robíš politické relácie. Už nesom team líderka, zdala som sa toho, keď odišiel tvoj tátko. Ale Tomáš Sala je tým líder. Dobre, ale stále... Som členka zdravotníckeho výboru a venujem sa zdravotníctvu stále, áno. OK. Opozičná poslankyňa, ktorá je zároveň členkou zdravotníckeho výboru pre stranu SAS. A rád by som tu privítal pani. Veľmi mladú pani. Veľmi mladú pani Janku Cigánikovú. Janku Bito Cigánikovú, pretože už je pani. A jej pán sa volá Bito. Už som aj Bita od nejakého času. Si Bita? Však ty začneš určite. Si obeťou domáceho násilia? Verejného. Janka, ak potrebuješ pomoc, tak dvakrát rýchlo po sebe žmúrkni. Som 5. žena, hej? Každá 5. žena je tyraná, neviem, či to vieš. Iba? Ty si hovado. Ale to mi príde... To je až. Ne, to mi príde málo, ale... Ne, je to... Ne, že by som chcela, aby to bolo teda viac. Akože to hovoria štatistiky, to ne, že by som chcela, aby to bolo viac, no, ale... tak to vyznalo. Ale... Nie. Že málo, že zaslúžia si viac, tak mi to vyznalo. To je, keby si povedala, že na Slovensku majú 2 ľudia rakovinu. Takže povieš, že iba? Vieš čo myslím? Ne, že chceš, aby bolo viac, ale nesedí ti to. Áno, to už je možno spojené s tým kontextom, ktorý o tebe ľudia majú, čo sa týka žien. Ja keby som si mal tipnúť, že koľko žien je tyraných, tak tipnem, že 50-50. No a to hovorí viac možno o tebe. Nie, tak ja som observátor. Lebo ja zase mám pocit, že každá 5. je strašne veľa, že... Fakt? Ty nepoznáš tyrannú ženu? Poznám veľa tyranných žien. Fakt. No, tak aj tvoje okolie... Však ale poznám oveľa viac netyranných, ale v každom prípade... Ale v tvojej bubline sedí, že je to tá každá 5? Ne, to prosím ťa, to určite nie. To akože nikto žijúci v mojich pomeroch, akože neverím tomu, že keď si lepšie situovaný v zmysle, že proste naozaj nežiješ niekde z ruky do úza v tej chudobe, že tam je toho asi najviac, aj keď nie len výhradne v žiadnom prípade, ale tam je toho asi viacej ako niekde medzi politikmi. Hej, že to by som sa tu teraz tvárila, že... Ja to tiež nemám strašne rada takéto, keď politici prídu a začnú, že tisícky mailov som dostal a stovky ľudí mi hovorí a to sú skoro väčšinou úplne kraviny, že akože dostaneš nejaké jednotky, desiatky mailov k nejakej téme, áno, ale nemám rada takéto prežívanie a teraz by som hovorila, jasne poznám väčšinu žien, no poznám ich veľa kvôli tomu, že sa venujem témam týkajúcich sa žien. A poznám veľa prípadov práve preto, že mi napíšu, že napríklad, čo sa týka interrupcií, keď sme to rozoberali, keď som to v parlamente obhajovala, aby to právo mali, tak mi tie ženy písali, že v akej situácii sa ocitali a veľakrát to boli ženy, ktoré jednoducho boli týrané partnerom a to bol aj dôvod, prečo chceli mať tú možnosť. A ako vznikla táto štatistika, že každá 5. Oni sa pýtajú, že ste týraná? Neviem, ako vznikla. Klamela by som, keď som ti povedala. Viem iba, že je to... A tam možno bola urobená dobrá kampaň, že viem, že sa to teda nejako meralo a potom bola kampaň, ktorá sa volala, že 5. žena a z tej kampane ja si pamätám, že každá 5. žena na Slovensku má takúto skúsenosť, čo mi príde, opakujem strašne veľa. Lebo keď sa nad tým zamyslím, tak asi jediný spôsob, ako to zistíš, že sa ich spýta, že či je tyraná, nie? Tak niektoré to nahlásia. Vieš, že fakt by som klamala, keď som ti teraz povedala, že myslím si, že to nie je štatistika nahlásených nejakých incidentov, lebo tam si myslím, že to bude ešte nižšie číslo. No. Neviem, či si to niekedy akože zažila, alebo ti to niekto hovoril. Ja som zažila to, že mala som takého stalkera, ktorý akože
ako veľmi, veľmi trvácného a skončilo to až teda jeho nejakým, neviem, či to nazvať odsúdením, ale v podstate áno. Ale ten moment, keď ideš na tú políciu, akože ja som fakt, že asertívna baba, ktorá sa vie pobaviť a neberem sa ako obeť teraz, že akože OK, ale viem si predstaviť, že taká menej asertívna baba s týmto môže mať úplne problém, lebo to bol chlapík, ktorý mi teda okrem toho, že simuloval, že spolu vlastne máme nejaký vzťah, že mi bežne posielal akože desiatky, stovky mailov denne, teraz nepreháňam, tak mi akože také, že aha, čo majú v potravinách a poslal mi fotku a toto kúpim a toto ne a ty máš aký deň, tak akože simuloval normálne, že so mnou komunikoval bez odpovede z mojej strany. Tak potom po večeroch samozrejme mal so mnou sexuálne zážitky, ktoré mal potrebu mi posielať. A už keď to presiahlo nejakú mieru, tak som to dala kamarátovi vytlačiť, čo bola ináč úplne funny story, lebo to v tom momente to už bolo viac ako 1000 mailov. A ja som mu to teda, došla som na políciu a som tu potrebovala všetko vytlačiť a on to nechal z večera do rána vlastne tie maily tlačiť a prišiel ráno a mal tam fotky všelijakých mužských, teda toho jedného mužského prirodzenia v rôznych polohách, tak to bolo také, že hovoril mi, že na neho v kancelárii pozerali kolegovci, že či je normálny. No ale potom s týmto ísť na políciu a povedať, a tam teraz ti otvorí, že 5 chlapov. A teraz poviem, že počujete, že obťažujeme chlapík, že potrebujem to už fakt riešiť, že už to presahuje akože nejakú normálnu mieru. To som sa dozvedela, že on už akože potom prenasledoval iné baby už aj predtým, že už bol za to odsúdený. Normálne zápasničku MMA, mimochodom to teba bude zaujímať, že odvážny chlapík normálne došiel fyzicky na miesto, kde ona mala zápas, kde mala manžela, dieťa. Tak vtedy som si už povedala, že OK, tak toto už asi idem riešiť, že to je too much. Ale tá bariéra, vtedy som si to prvýkrát uvedomila, že žena, ktorá je možno taká, že jemnejšia, že nemá také ostré lakte, teraz tam prídeš a hovoriť nejaký svoj ťažký príbeh, v tomto prípade, akože keď sa bavíme o týraní, tak to môže byť ďaleko horšie, ako to, čo som ja zažila. A teraz máš prekonať tú bariéru, že máš to rozprávať tým 5 chlapom, že čo sa ti deje. Aj tá reakcia u mňa bola taká, že chalani, že tuto mi nejaký kamarát poslal fotky, kúkajte aké, a oni teraz 5 si to tam začali, že aha, sranda, pozri. Tak akože, no, je to také, že není to ľahká situácia. Takže málo ich podľa mňa prekoná tú bariéru. OK, takže ty si myslíš, že určite tá štatistika neznamená, že každá piata bola niečo nahlásiť. A zároveň... Myslím si, že áno, že toto zrejme, že to je asi ešte menšie číslo. Takže ako vznikla tá každá piata? A čo sa mňa pýtaš, ak si sem hovorím ti, že neviem. Ty sa tým číslom... Ja ti hovorím, že ja sa tým číslom oháňam, lebo tá štatistika bola prezentovaná a tam určite bola aj prezentovaná, ako vznikla, len ja si to nepamätám. No, to bolo pred rokmi, keď sa na tým akože zamyslím, tak ja si myslím, že jediný spôsob, ako mohla vzniknúť, je ten, že sa spýtali tých žien, že boli ste niekedy týraná, a ona povie, že áno alebo nie. A 25% žien, či 20% žien povedalo áno. Ale potom mám na teba otázku. Ale to vieš, to zase môže byť aj takéto mýtu, že vlastne... nechcem byť teraz akože nejako to dehonestovať, ale že to... Ja to práve, že chcem zdehonestovať. Ale ja ne. Ja viem, ale mám na teba otázku. Ja viem, čo chceš povedať. Podľa teba, zo 100 žien, ktoré povie, že boli niekedy týrané, koľko reálne bolo týraných? No a teraz aj tak poviem, čo som chcela. My politici to tak aj tak vieme, že dávaj si otázky, ja ti aj tak odpoviem, čo chcem ja. A ja chcem povedať, že to není jediný spôsob, že sa ich opýtajú, že podľa mňa, že nahlásenie je jedna vec, potom sú nejaké prípady v nemocnici, ktoré hlásia zdravotníci, ale vlastne neskončia ako trestné oznámenie, hej. Potom sú nejaké hlásenia rodín, ktoré tiež alebo kamarátov, ktoré neskončia. Vieš, že a potom je možno ešte nejaká štatistika, ja si myslím, že to bude kombinácia všetkého, že nebude to, lebo totiž ja neviem, ako to bolo, ale poznám seba, že ja som celkom citlivá na takéto, že budem veriť niečomu, lebo to niekto len povedal, aj keď v prípade žien teda mám samozrejme tendenciu tomu veriť. Ale teda akože viem, že vtedy som si to pozerala, že to není len tak, že niekto to vyhlásil a hotovo, ale že to bolo, za tým bolo, že kus roboty normálne poctivej s dátami. Len si nepamätám, ako to bolo. No ja si myslím, že aj ľudia, ktorí robia nejaké štatistiky, tak sa snažia keby, jak sa to povie? Dosiahnuť svoj názor? No, že dokázať, alebo preukázať nejaký narratív, ktorý už majú dopredu akože v hlave. A oni sa snažia akoby z bodu A do bodu B ísť tou najľahšou cestou, ktorá kvázi je, že to není dezinformačné, alebo nejaké že vyslovene, že klamstvo. A podľa mňa, ak ja by som chcel dokázať, že je kopec týraných žien, tak vlastne ten spôsob, ako dosiahnem čo najväčšie percento, je ten, že sa iba opýtam. Vieš čo, myslím, že prečo by dobrovoľne oni sa snažili znižovať to percento týraných žien, keď sa snažili dokázať, že halo, tu sú týrané ženy. Možno sa nesnažili dokázať, možno to Fiďko opäť akože
a to teraz není dehonestácia, ale a možno to hovorí viac o tebe, lebo ja mám v hlave zase naopak, že ja keď vidím nejakú štatistiku a aj mám takú skúsenosť s druhou väčšinou, ale sa pohybujem teda v tom zdravotníctve, v tej politike, tak ja keď sa pozriem na to, ako sa to tvorilo, tak je to fakt založené na datách. A teda mám predpoklad, že keď vidím štatistiku, tak jej zvyknem dôverovať preto, lebo v mojom svete sú štatistiky založené na datách. A v tvojom svete je to tak, že ja už som si všimla aj v prvom dieli s tvojim tátkom, že ty tak akože vyhlásiš a povieš si, lebo ty si to myslíš. A teda predpokladaš logicky, podľa seba súdim teba, to je podľa mňa sveté pravidlo, ty predpokladaš, že všetci sú takí, ale podľa mňa to tak nie je. No, napríklad... A ja mám opačnú skúsenosť, ale hovorím, že to je v zdravotníctve možno trošku inak. No. Existuje štatistika, ktorá hovorí o tom, že fajčiari sa dožívajú menej, v priemere. A tá funguje tak, že proste zoberú si nejakých veľa fajčiarov a zistia, koľko sa, monitorujú ich veľa rokov a zistia, koľko sa dožili oproti nefajčiarom. Ale jak to nazvať, ten výskum nebere do úvahy to, že fajčiari všeobecne proste menej riešia svoju kondíciu. Že fajčiari väčšinou aj jedia viacej sladkého, fajčiari väčšinou si aj vypijú. A to vieš odkiaľ? No tak to je. Ako to vieš? Pretože človek, ktorý nemá Počkaj, problém... ale vieš to preto, lebo ty si to myslíš. Nie, to je zdravý rozum. Dobre, však zdravý rozum, ale nemáš to založené na dátach. Len to hovoríš ty, lebo si to ty myslíš, ale nemáš k tomu nejaké dáta, hej? Že ja keď sa teba spýtam, a teraz použij čisto svoj akože... Sedliacky rozum. Použij svoj sedliacky rozum. Kto v priemere žije zdravšie? 100 fajčiarov alebo 100 nefajčiarov? Ale ja sa s tebou v tomto nekonfrontujem. Ja nehovorím, že nemáš pravdu. Ja sa len pýtam, že to mám ja vo zvyku sa pýtať, že kde je zdroj tohto tvrdenia? Zdroj tohto tvrdenia si ty. Nie, ty musíš v istom bode naraziť. Ja nemusím vôbec nič, ty mi odpoveď na otázku len. Nie, každý človek, nie ty. Každý človek musí v istom bode, keby sa spoliehať na nejaké axiómy. Však v pohode, napríklad, len mi povedz, že toto, či je ten prípad, kde ty máš k tomu dáta a hovoríš mi to, lebo je to teda niekoho nejaká štúdia, alebo je to tvoja empirická skúsenosť. A obidve je OK, len mi povedz, čím ja... Toto je ten prípad, kde ja som pozeral YouTube video, ktoré akože sa snažilo vyslovene vysvetliť alebo dokázať, že tieto výskumy častokrát sú vytvorené účelovo. Že pre tých vedcov, čo to dokazujú, vôbec nie je cudzie, že sa pozrú na nejaký jeden aspekt a zámerne veľa iných odignorujú, aby preukázali ten narratív, ktorý sa snažia dokázať. To nie sú tiež iba ľudia, tí vedci. Áno, rozumiem ti, však toto sa napríklad dialo, ja neviem, pri očkovaní napríklad, že boli takéto nejaké dôkazy, že proste ty... akože ináč aj na jednej, aj na druhej strane. Lebo ja som teraz chcela povedať pri antivaxeroch, že teda sa snažili dokázať, že napríklad je väčšia úmrtnosť na srdcové ochorenia po očkovaní a ukázal sa presný opak v dátach. Ale zase akože aj na druhej strane boli zase farmafirmy, ktoré upravovali, je to dokázané v prípade napríklad AstraZeneca, myslím, to bolo. Čiže akože áno, však sú takí, však netvárme sa, že nie sú, ale to predsa nedokazuje, že každý výskum je taký a ja ti zase opačne poviem, existuje napríklad na Slovensku veľmi kvalitný výskum o tom, aké sú kvalitné jednotlivé zdravotnícke zariadenia, robí to INECO. A konkrétne Dušan Zachar sa tomu venuje roky a tam je to úplne objektívne. Tam je presne napísané, čo merajú, ako to merajú, vieš si to otvoriť, vieš sa v tom hrabať v tých dátach. A takéto isté robil Health Policy Institute na čele s Tomášom Salajom o pôrodniciach. Opäť vieš si otvoriť tie dáta. Ines to robí veľmi často, čo sa týka nejakých vyhlásení. Veľakrát som zažila dáta, ktoré hovorí napríklad o umierajúcich. Si pamätám, že som bola na takomto niečom a tam presne, akože, keď si to vieš otvoriť a vidíš tie štatistiky a akože nie je to ničím ovplyvnené, lebo to vidíš na prvý pohľad, že proste zelená je zelená, červená je červená, tak to pomenujú, tak to je, celé to zverejnia. Tak akože aj ja mám fakt skúsenosť v tom zdravotníctve, ale opakujem, že ja som zasa v bubline, kde možno sa s tými dátami viac robí. Ja som v strane, kde sa s tými dátami robí, že my názory nerobíme, lebo emócia, lebo empíria, ale snažíme sa získať podklady. Tak ja mám zase opačnú skúsenosť a teda zase ja súdim podľa seba, že ja rovno uvažujem a možno chybne, lebo mala by som byť možno pozornejšia a automaticky uvažujem, že aha, však keď je to prieskum, tak to tak bude. Hej? Tak možno si budem do budúcna ešte lepšie pozerať tie zdroje, ale zvyknem si ich pozerať, akože fakt sa na to väčšinou pozriem. Pri tejto veci, podľa mňa, sa nedá objektívne zmerať, že niekto je proste tyraný. Ja som ti teraz povedala asi 4 príklady, kde sa to dá objektívne zmerať. Že teda dá sa objektívne zmerať počet nahlásení,
Ale A stále, teraz, že môže koho? byť nejaká hysterická žena, ktorá nahlasuje každú prkotinu. Áno, ale tak to ti asi vyhovuje, teda to ti asi vyvažuje tých kretenov, čo tlčnú doma ženy a tie ženy to nenahlasia. Hej, že akože, však vždy máš nejaké percento chybovosti a nemôžeš sa pozrieť iba na jednu stranu, lebo to proste je neobjektívne. No, Nerobila by som z toho pravidlo, určite nie. No, napríklad existuje taká štatistika, že, a to si teraz nevymýšľam, to nie je môj pocit, ale to som naozaj čítal, že muži majú viac samovrážd ako ženy. To si počula? Majú. A dokonca neviem, či niekoľkonásobne viac. Ale ženy majú 4-krát viac pokusov ako muži. To znamená, že tá neúspešnosť ženských samovrážd je, že 100-násobne väčšia ako neúspešnosť mužských samovrážd. A to podľa mňa hovorí o tom, že ženy proste sú viacej náchylné Na volanie o pomoc? Hej, na robiť drámu, vieš. Tak môžeš to nazvať drámu, môžeš to nazvať to, akože že alebo volanie o taký pomoc. objektívny ukazovateľ, že volanie o pomoc. A teraz dobre, OK, môže byť, nevidela som to, neviem ti na to reagovať, ale čo to vlastne znamená pre náš svet, v ktorom žijeme, že ženy sú dramatickejšie, alebo že potrebujú viac pomoc? Podľa mňa to znamená, môže to znamenať aj to, že keby sme sa pozreli na ten vzťah tých dvoch ľudí cez nejaké non-stop 24/7 zapnuté kamery. Ale až 3. mesiac, lebo prvé 3 mesiace budú hrať divadlo. Áno, aby sme to objektívne hodnotili, tak ja si myslím, že veľa z tých prípadov by si ani ty nevyhodnotila, že áno, tu objektívne ten muž. Lebo veľakrát je to také, že, ja neviem, žena povie, žena muža vyslovene psychicky týra takými nepríjemnými rečami, že a vieš, proste, ženy vedia byť nepríjemné. Fičo, počkaj. Akože dajme si nejakú hranicu. Že dobre, vieš, máš malý nejakú úroveň mám. Dobre. Skúsme sa žena tak, proste vie zostať. psychicky týrať muža mesiace. Aj muž ženu, čo Nie, teraz dobre, okolo toho plačeme? No nie, jasné, vie, ale teraz sa držme tohto príkladu. Áno, teraz sa držme tých žien, že áno, oni sú žena vie týrať muža, ponižovať ho, zosmiešňovať ho, neviem čo. A to prečo musíme k tomu pridávať to pohlavie? Človek vie týrať človeka, ponižovať ho. Je úplne jedno na pohlavie. A potom jeden z tých ľudí proste po tých rokoch tej psychickej, vybuchne a strelí jej. Áno. Alebo jemu. Lebo to sa mne stalo napríklad. Áno. Že som strelila svojho chlapa. A ľudia majú a keď muž udrie ženu, aj keď žena udrie, možno sa to až tak nerieši, ale vyslovene, keď muž udrie ženu, tak ľudia zvyknú úplne ignorovať všetko, čo tomu predchádzalo. Lebo proste to je tak veľký jakoby udalosť, že to zatieni všetko ostatné. A už toto by sa kvalifikovalo, že to je tyraná žena. Pritom v realite bol ten muž tyraný. Ale by sa kvalifikoval, zase rozprávaš hovadiny. Hovoríš o tom, že... Nie, ty si to povedala, že tam sa berú do úvahy nejaké nahlásenia, neviem čo. Ona by zavolala, že udrel ma. Ale teraz si povedal, že kvalifikovalo. A teraz ja hovorím, že tak keď sa to kvalifikuje, tak už to prejde nejakou oponentúrou minimálne toho muža. To nefunguje tak, že žena povie, je to tak. Pričom súhlasím s tebou úplne v tom, že sú prípady, však boli aj niektoré verejne prezentované. Úplne typický príklad ti poviem napríklad, čo sa stalo Borisovi Kollárovi pred voľbami v politike, kde vyšla vlastne nejaká jeho bývalá partnerka, ktorá tam rozprávala o tom, jak tam hrali s tým dieťaťom softball. A to bolo úplne evidentné, že to je organizované, že si po 100 rokoch spomenula, že potom ešte s ním mala ďalšie dieťa. Hej, akože nič to nemení na veci, že OK, tak asi takto sa chovať nemáš, ale tam napríklad ja som teda veľká zástankyňa práv žien, ale tuto som povedala, že akože toto ja podporovať nebudem, lebo to je úplne evidentné, že to je vlastne presne sa hrá na tieto city, že tá žena je akože obeť a ten muž je ten zlý a nehovorím, že nebol, ale nemyslím si úplne, že to akože bolo v tomto prípade také jednoznačné. Je viac takýchto verejných možno dvojíc, ktoré takéto niečo zažili. A áno, máš pravdu, tam by som to ja osobne by som to tiež akože hodnotila, takže opatrne pri tomto, ale zasa poznám mnoho prípadov, kde je to úplne jednoznačné a akože není o čom. A asi sa zhodneme už len kvôli tomu, že muž je akože nejak fyziologicky zdatnejší, tak asi sa zhodneme, že je väčší predpoklad, že obeťou bude ten menší, chudší, slabší ako ten, ktorý je väčší. Čiže aj tamto má možno nejakú logiku, že predpokladaš, že bude napádať ten, ktorý je vlastne akože silnejší.
A nijak ti neberiem argument, že sú prípady, a možno nie málo, keď akože nejakým spôsobom napríklad začne žena, lebo zase nezhodnem sa s tebou v tom, že začať je to, že ona jemu nadáva a on ju za to stlče, hej, že tak to tiež úplne není, že musí to byť, akože vieš, že rovnomerné, že nemôže to byť, že on chudačík je obeť a on drží a potom chudačík vybuchol. No tak však mal sa otočiť a odísť. Hej, akože ja súhlasím s tým, že vo veľa prípadoch je muž na vine, vo veľa prípadoch je žena na vine, ale to sú tak strašne... sme ľudia, vidíš. Áno, sme ľudia, vzťahy sú komplikované. Ale však tak skúsme neškatulkovať, že ženy, muži. Veď, ale práve preto to proste keby zmerať, že takýto počet žien je tyranných, to mi príde, že tam je tak strašne veľa kombinátoriky a subjektivity a emócií a všetkého áno, možného. Ale môžeš urobiť to, že zmeráš a pomenuješ, čo si zmeral. A už to potom necháš na adresátovi. Môžeš zmerať počet nahlásení na políciu a tie ženy, ktoré prekonali všetky tie bariéry, hej, že jednak, ja neviem, tam má dieťa, žije u toho muža, finančne je na ňom závislá, rodina je rozpráva, hej, potom prekoná tú bariéru, má tú odvahu, príde na tú políciu, tam sa je 5 chlapov, bude hýhňať, že že sranda veľká, prekoná tú bariéru toho, že ten chlap potom sa jej buď vyhraža, alebo ju nejako psychicky. A toto môže byť aj naopak, ale väčšinou je to žena. Tak ako väčšina samoživiteľov, rodičov sú ženy. Proste, akože je to tak, hej? No a tak teraz... No, väčšinou ide na políciu žena, ale tam zase neberáš do úvahy ten faktor toho, že proste trápne dojsť a povedať, že týra ma moja žena. Celý diel nájdeš zadarmo na Hero Hero. Klikni na link v popise videa a uži si celú necenzurovanú časť.